Náš svet funguje na základe cyklov. Premien, zmien. Všetko sa neustále mení a všetko je neustále v pohybe. Jedna energia zamieňa tú druhú dokola. A môžeme to pozorovať v prírode a môžeme to pozorovať aj v našich životoch a v nás, pretože sme súčasťou prírody. Menia sa nám ľudia, meníme práce, meníme názory, meníme hobby, záľuby, všetko neustále. Lebo my sa meníme, odrástáme nejaké veci a tie nahradzujú ďalšie veci. A to je súčasť a mali by sme sa takýmto veciam prispôsobiť. A neísť proti istým situáciám a momentom v živote, čo nám život dáva pred nohy. Lebo vtedy popierame živosť v živote a tvoríme stagnáciu. To bolo iba tak na úvod, ale hlavná vec, čo som chcela rozprávať, je, že láska a bolesť. Hej. Hovorí sa, že srdce naplnené láskou bolí a my si aj napriek tomu otvárame naše srdcia, aj keď vieme, že skôr či neskôr nám láska spôsobí zranenie. A to preto, lebo žijeme vo svete, ktorý je charakterizovaný konečnosťou a jediné, čo je večné, je zmena. Áno. Láska, láska, láska. Je to tak krásny koncept. Krásna predstava, ale jaká je bolestivá. Predstavme si ružu. Kvet. Symbol lásky. Čistej lásky. Pozitivizmu. Ale tá rúža má trne. A tie sú za symbolom bolesti. A jedna bez druhej nemôže existovať. Kde raz bola láska, bude bolesť. Pretože nič není večné, nič nám nepatrí, nikto, nič, nikto. A dlho som si zastávala ten názor, že možno sú tu ľudia, ktorí sú na celý život. A možno sú, aj tak sú. A možno nie. A to je v pohode. Pretože koniec koncov aj tak jediný, kto ostane s nami, sme my sami. Jediná osoba, ktorá s nami chodí večer spať, sme my. Jediná osoba, s ktorou sa zobudzame ráno, sme my. A tak to bude. Preto by sme si mali najskôr vytvoriť čo najpevnejší, najuzemnenejší, najkrajší vzťah so sebou. Lebo ľudia budú prichádzať a odchádzať jedna radosť. Ale ty si ten, čo ostane celý ten čas. A môže to bolieť a bude to bolieť a nech to bolí. Lebo boleť to má. A bolesť je transformačná. Bolesť je semienko múdrosti. A bolesť je tu na to, aby nás učila. Aby sme na nej rástli. A boli lepšími. Boli sme na tom vyššie. Nie ani lepšie, ale vyššie. A všetko je to v rukách aj tak niečoho vyššieho, ako sme my. Sami. Nechať ísť milovanú osobu, ktorú sme si mysleli, že neviem ani čo, je ťažké, ale ťažšie je zostávať niečom, čo nám spôsobuje aj tak bolesť. Pretože tá bolesť tam bude tak či tak. A keď niečo skorej skončí, tak sa okrátime o nejaký čas bolesti a urýchlíme proces liečenia. Takže miesto toho, aby sme sa na niekoho hnevali, že nás opustil, alebo my sme ho opustili, lebo sme už museli kvôli sebe, nehnevajme sa a buďme vďační. Vďační za to, čo bolo, vďační za to, čo je a vďační za to, čo príde. Pretože keby sa to nemalo stať, sa to nestane. A to, že budeme niekoho nenávidieť, nadávať mu,
nám aj tak nič nedá. Tým tvoríme iba emočný jed a hnis v našom srdci. Tá druhá osoba je oslobodená. Ale my trpíme. Preto by sme mali odpustiť a odpustenie je veľká sila. Otvoriť svoje srdce a odpustiť a kráčať s tým otvoreným srdcom a príjmať lásku naďalej a byť láskou aj tak. Jedno zlomené srdce neznamená koniec sveta. To znamená začiatok nového sveta a koniec starého sveta, keď už. Všetko je v pohode. Všetko je úplne v pohode. Ľudia s dobrým srdcom, ľudia s dobrým zámerom k živote ako celku, ale aj k ľuďom, sa nemusia báť, že by sa im nedostavilo to, čo si zaslúžia. Pretože už len tým, že konajú dobro, dostanú dobrú karmu. A ak ste boli k niekomu dobrí a viete to, a on odišiel aj tak, prajme len to najlepšie. Prajme len to najlepšie. Posúvajme sa a robme sami seba lepšími. Sme tu pre seba hlavne. A to, že niekto tam fajtuje vonku démonov svojich, to není váš problém mu pomôcť fajtovať jeho démonov. My všetci máme démonov, ktorých fajtujeme dennodenne. A je to iba na nás. Nie je zodpovednosť nikoho iného nám pomôcť, len naša. Keď už nás niekto o pomoc ako požiada svojvoľne, vtedy áno, ale na silu, aj keď možno vieme, čo by tomu človeku pomohlo, ale nemáme na to právo. Nikto nemá právo na to. To je život. Život empatického človeka. Bohužiaľ, niekedy to je viac prekliatie ako požehnanie. Ale minca má dve strany a to je tak so všetkým. Ale konec koncov všetko je to aj tak jedno. Jednota. A keď sa to môže javiť, že to je dualita, ale je to jednota. A v momente, keď začneme harmonizovať seba, naše vnútro, tak sa začnú harmonizovať veci vonku a veci začnú padať na správne miesto, pretože všetko tu má svoje miesto. Aj ty. Peace.